Tak aby ste si zapamätali tento deň, dáme mi otázku. Keď na ňu odpoviete správne, ideme ďalej. Je to náhoda, že ste sa vy dvaja stretli? Kývajú, že nie. Tak áno, nie je to náhoda, lebo stačilo, že by, ja neviem, Dávid sa narodil inde, napríklad v Severnej Amerike, tak kde, ja neviem, Simona trošku skôr alebo neskôr. It's getting harder and harder to see through the smoke. It's never been easier to overlook. It's getting harder and harder and harder to say these days. But when I see the smile run across your face and the sunrise lights up another day, I believe I woke up and my whole world changed. You're the kind of love that gives me faith, and I believe Dal si niekto z nás život sám, sa rozhodol, že sa tak dobre narodím, sa budem existovať. Tu budem, taký budem, taká budem. To je také, nie že také, to je tajomstvo. Je to dar, život je dar. Brana urobená, treba dať tú branu prejsť. A žltý kvitok je. Dobre, dojednali sme še. A práve teraz vás vaše deti prosia o rodičovské požehnanie. Šťastný krok na spoločnú cestu a na zdravie. Dávid, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. But when I see the smile run across your face and the sunrise lights up another